Čaute, by som vám chcel povedať, že tento víkend bude asi stream, chcem vás tam pozvať, lebo určite si zahráme Rivals alebo proste Roblox, dávam si každého frenda, pridávam si všetko, ja síce Robuxy nemám, ale keď niekto niečo giftol, tak by som sa vôbec nehneval, bol by som veľmi rád a ja viem, že vy ste dobrá komunita a to neznamená, že musíte povinne niečo giftovať. Taktiež by som chcel povedať, že sa nemusíte bať, že budem mobilák, ja hrám normálne na počítači, všetko, ale teraz som proste mimo domu, čiže neviem, som na PC, takže určite sa nechaj like, odber, budem sa na teba veľmi tešiť, pretože určite si veľmi dobrý v Rivals, možno, že ma aj niečo nové naučíte, taktiež ja sa ešte nejako musím porať s tým streamovaním, pretože ja to úplne neviem, jak to nahrať, ale pokúsim sa, čiže ak niekedy nebudete niečo vidieť alebo náhodou, kľudne mi píšte, ja sa fakt len snažil, že ja to robím prvýkrát, ja som iba párkrát streamoval, aj to bolo iba také, že kde sme sa rozprávali, a kto si na to pamätá, tak je dobrý, pretože ja už tie streamy som bohužiaľ musel vymazať kvôli nejakým veciam, lebo tam tuším bol kopír alebo dačo. No čiže ja sa budem na teba tešiť, určite príď a uvidíme sa teda tam. Tak kus.